Toto je ďalšia veľmi zaujímavá otázka. Mám strach, že sa mi schudnúť nepodarí. Ako to mám zlomiť v hlave? Nelámte to v hlave. Nelámte to v hlave. Samozrejme, že za ideálnych okolností je dobré, keď sa človek teší na to, čo chce dosiahnuť. Človek, ktorý si zadefinuje, či už takto opatrne, alebo veľmi odvážne, sebavedome a nadšene nejaký cieľ, ktorý chce v živote dosiahnuť, ho ľahšie dosiahne, keď je to s tým pocitom, že sa na to teším. Zistil som napríklad, že ľudia, ktorí prestanú fajčiť, sa skôr, než sa to stane, že prestanú fajčiť, tešia na to, že budú nefajčiari. Oni sa už nevedia dočkať, kedy už nebudú smrdieť, kedy už nebudú závislí na tom, čo robia. Títo ľudia sú najúspešnejší. A to isté je s klientami pri chudnutí. Človek, ktorý sa už teší na to, že schudne, tento je veľmi úspešný človek. Až vlastne tiež som zistil, je dôležité ho trochu brzdiť. Trochu brzdiť, aby to náčenie a tú energiu si dokázal rozložiť, aby pochopil, že naozaj nejde o to, že teraz schudnúť 20 kg za pol roka, lebo toto dokážu veľmi disciplinovaní ľudia, naozaj, aj viac. Ale toto nie je tá správna cesta. Človek, ktorý si zadefinuje nejaké ciele s určitou opatrnosťou, môže byť stále veľmi úspešný, samozrejme. A keď dostane do rúk dobré informácie, keď dostane dobrú podporu, keď dostane návod, ktorý mu pomôže tú neistotu nejakým spôsobom vysporiadať. A jeden z najlepších spôsobov je, že prvé 2-3 mesiace získate skúsenosť o sebe, že schudla som 2 kg za mesiac. No a to je 20 kg za rok. Ak dokážete v tomto režime zostať, a to je to dôležité, nastaviť si všetky zmeny v živote tak, aby boli udržateľné. Takže ak sa naozaj obávate toho, že neschudnete, možno máte zlú predstavu o tom, ako to idete robiť, alebo ako by ste to mali robiť. Ja vám ponúknem spôsob, ktorý je udržateľný, ktorý je v podstate bezproblémový. Väčšina tých ľudí, ktorí schudli týmto spôsobom alebo nejakým podobným spôsobom, povie, že ja som vôbec nehľadovala, alebo ja som sa vôbec netrápila. Ja len som musela sledovať určité veci a meniť jednoduché, bežné, drobné veci vo svojom živote a zrazu to má výsledky. A keď získate takúto skúsenosť po 2-3 mesiacoch a už máte minus 6 kg, pretože 2 kg za mesiac, povedzme, je dolná hranica chudnutia, ktoré je bezpečné, ktoré je účinné, ktoré je udržateľné, 2 až 4 kg za mesiac. Keď to je menej, tak vás to môže znepokojovať. Ešte stále to, povedzme, z hľadiska roka môže byť 12 kg, 15 kg. Ak je to viac, tak je to podľa mňa zase veľmi nebezpečné. Čím viac za mesiac, tým horšie. Tým väčšie riziko migrén, tým väčšie riziko žlčníkových záchvatov, kameňov, ak ich tam už máte, alebo sa môžu spustiť. Tým väčšie riziko nejakých hypoglykémií, poškodenia mentálnej výkonnosti, zmeny nálad, poruchy spánku, dokonca poruchy menzesu u žien a tak. Čím extrémnejšia dieta, tým väčšie rizika takýchto stavov. Takže 2 až 4 kg za mesiac to úplne stačí. Možno nemáte dobrú predstavu o tom, ako by ste mali chudnúť. A bojíte sa toho, že to nevydržíte. Alebo možno naozaj neveríte sami sebe v ničom v živote, v žiadnych odhodlaniach, v žiadnych rozhodnutiach, v žiadnych cieľoch. Tak to potom vám odporúčam, aby ste to so mnou skúsili, pretože vám to môže transformovať celý život, pretože vám to naozaj môže pomôcť zmeniť, chápať samu seba alebo samého seba. Začnete niečím, čo nie je také veľké a nakoniec zistíte, že ste schopní aj veľkých vecí v živote. Takže sa na to veľmi teším.